Toto bol post, ktorý som zverejnil v minulosti 2 roky dozadu. Bolo to o tom, ako som na Cypre školil 60 ľudí. Ten post som pokladal za neúspešný, pretože mal iba 77 lajkov a dúfal som vo viac. A normálne som rozmýšľal, že ten post po jednom dni aj vymažem. Dobre, že som to neurobil. Prečo? Bolo to v roku 2022. A ten post mi v tom roku nepriniesol nič. No v roku 2023 sa mi vďaka tomu ozvala firma, že aj oni chcú na Cypre urobiť školenie a chcú, aby to bolo so mnou. Tak som ich tam odškolil a mal to taký úspech, že vďaka ním ďalších 5 firiem si ma zobralo. Zarobil som na tom niekoľko 100 000 eur a v roku 2024 som vďaka tomu spravil najväčší vzdelávací projekt, ktorého som sa zúčastnil. To znamená, že som preškolil v jednej firme viac ako 8 000 ľudí v 16 skupinách po 500. Zobralo mi to 5 rokov života.